Ďakujem pekne. Kým nezačali chváliť, tak som mal taký pocit, že všetko v hlave mám tak dobre konceptne zložené a keď som sa započúval do chvál, tak celý môj koncept sa rozbil. Takže ďakujem, chvála spevke. Bolo to veľmi živý zážitok. Ak dovolíte, začal by som s modlitbou. Nebeský Otče, ďakujem Ti, že nám dávaš zažívať Tvoju prítomnosť. Ďakujem, že je to stále záhada, je to stále mystérium, ale že nám dávaš v srdci zažívať, že si tu prítomný. Že si nás poctíš svojou prítomnosťou. Že ku nám prehováraš. Že nás vedieš, že nás potešuješ, že nás uvádzaš do pravdy, do každej pravdy. A že nám dávaš perspektívy. Prosím, Pane, požehnaj tento čas. Amen. Takže dovolte mi vás pozdraviť. Moje meno je Zoltán Máťuš a pracujem ako psychoterapeut a možno niektorí ste zachytili to úsmevné video, ako môže pomôcť psychoterapeut človeku, aby bolo ľahké to, čo je ťažké. Chcem, aby ste naďalej ale zostali v takom vnútornom rozhovore s Pánom Bohom. To, čo budem rozprávať, možno bude dávať zmysel, možno aj nie, ale dôležitejšie je ten váš vnútorný dialog. Aby ste načúvali, aby ste tak boli naklonení k tomu, kam vás Boh chce smerovať a čo ku vám chce prehovoriť. Lebo to je dôležitejšia prednáška. To je dôležitejší dialog. To sú dôležitejšie obsahy. Tak buďte na ne stále tak nastavení a skoncentrovaní. Voliť si dobré alebo dobro, aj keď je to ťažké. To je nadpis tohoto krátkeho vstupu. A najmä vtedy, keď to nikto nevidí. Najmä vtedy, keď nemáme žiadnu spätnú kontrolu, alebo najmä vtedy, keď nič zvonka nám nepotvrdí ani nespochybní to naše rozhodnutie. Je to taká celkom intenzívna dilema, či si zvolíš príjemné, alebo či si zvolíš príjemné alebo slastné, alebo či si zvolíš niečo, čo príjemnosť nedodá, ale ti to dá zmysel, alebo ti to dá nejakú hodnotu. A to je celkom veľká dilema a keď sa spýtate vašich starých rodičov, tak nepominie ani v roku 70 až 80 veku života, lebo to je neustále rozhodovanie sa o tom, ako bude smerovať, kam bude smerovať naša cesta, náš život. Hlavná otázka, ktorou to chcem uviesť a ku ktorej potom na konci chcem spieť, že rozhoduješ sa ak sa budeš rozhodovať, alebo ak sa rozhoduješ, tak sa rozhoduje podľa toho, kým sa stávaš tým rozhodnutím. Je taká knižka, tak sa volá, že Atomové návyky a hovorí, že keď chceš meniť trajektóriu svojho života v budúcnosti, tak teraz môžeš zmeniť k tomu 1 mm. Čiže keď teraz zmeníš 1 mm, jeden malý krok, jednu takmer nevýraznú záležitosť, tak tvoja trajektória, tvoje smerovanie života sa úplne posunie o obrovské rozdiely a vzdialenosti. Zopár myšlienok vám chcem tak priniesť z písma, bez toho, že by som citoval, lebo tie príbehy sú dosť známe, ale chcem, aby nás uviedol do takéhoto spôsobu zmýšľania, aby nás písmo uviedlo do takéhoto spôsobu zmýšľania. Jeden čas som pracoval so závislými a bolo to pobytové zariadenie pre mužov, kde oni trávili tí závislí rok, niekedy aj 2. A na konci tej cesty, rok aj pol trvajúceho pobytu, sme očakávali, že oni sa rozvinú v sebe a výjdu zo závislosti. A sledovali sme to viacerí s kolegov a sledovali sme, že čo je ten faktor, ktorý zapričiní, že niektorí skutočne odklonia svoj život a niektorí ďalší len ako výjdu z toho zariadenia sa vrátia do starých kolají. Stále to zostáva pre mňa veľká téma, ale tú tému si prenášam aj do spoločenstiev, do cirkvi. Keď sa pozerám na nás ako veriacich a pozerám sa na životy, čo je tým faktorom, že niektorí napredujú v tom posvedcovaní sa, že sa mení ich trajektória života, alebo zostávajú nezmenení a pritom čítajú písmo, modlia sa a majú Ducha Božieho v sebe, lebo sa obrátili. Čo je tým faktorom?
Keď si zoberieme z písma Izrael a jeho putovanie izraelského národa, jeho vychádzanie z Egypta, všimnite si, že však Pán Boh mohol urobiť tak famózne, že chytil by ich z Egypta, teleportoval by ich do zaslúbenej zeme, tam by to pozametal, upratal, aby im nerobili potiaže to tamojší a bolo by to v jednej sekunde bez zbytočných drám. Hej? Nezakúsili by more, nezakúsili by strach, nezakúsili by hlad, nezakúsili by nič z toho, čo príjemné pre nich nebolo. Všimnite si, aké to zvláštne, že zázrak nemal nahradiť ich rozvoj. To, kým sa oni stávali. Mohol to Pán Boh urobiť v jednej sekunde. Nenahradí možno ten zázrak, po ktorom túžiš, tak chceš, aby Pán Boh to urobil tak aj v tom živote. Zoberiem metlu, pozametá tam, aby tí Kananejci ti nerobili ťažkosti. Ale on ťa nechal prejsť tou cestou. Nechá ti zakúsiť hlad a aj neistotu. Nechá ti zakúsiť, že nevieš, že Pán je ticho, že stojí takto vedľa teba a nepovie ti nič, lebo hľadá, ako ty rozvinieš svoje trajektóriu. Kým sa stávaš. Keď si zoberieme Mojžiša, pre mňa je to teda, že velikán, a keď sa pozerám na jeho začiatky, ako jeho služby, keď teda s takouto vervou pre správnu vec tam ako zabil toho strážcu, a na konci života, keď vidíme, že dôvod, pre ktorý nemohol vojsť do zaslúbenej zeme, je pre mňa, že wow, že to mám bázaň pred tým. Že ten človek prešiel takú cestu, na ňom bol taký náklad, sprevádzal a znášal týchto darebákov, najradšej by ich sem tam už akože vymenil, a znášal ich a na konci, keď sa má vyplniť jeho služba, tak sa tam ukáže niečo z toho starého Mojžiša, zo začiatku jeho cesty, a tým teda vôbec nechcem degradovať jeho hodnotu. Niečo sa akéby neposunul. Pre mňa to sprvoti bolo na spracovanie, že to je aké kruté, že tento človek nemohol vojsť do zaslúbenej zeme. Že to je, že Keď si pozeráte celú generáciu Izraelitov, však oni už stáli na prahu zaslúbenej zeme, keď sa vrátilo 12 z vedov, tak z tých 12 dvaja hovorí, že sú tam veľkí chlapi, bude to ťažké, ale poďme. A 10, že tak čo ja viem, radšej asi ani nie. Celá generácia zostala v púšti, okrem týchto dvoch rodín a ďalšej generácie. Čím to je? Také množstvo zázrakov videli asi ako žiadna iná generácia. Tak veľké zázraky videli asi ako žiadna iná generácia. Čím to je, že sa neposunuli? Že by to pre nich nebolo zaslúbené? Že by to pre nich nebol plán? Zoberme si Dávida, o ňom píše písmo, že je to kráľ podľa srdca Božieho. Celý čas, ako keď Saula mohol odťať v jaskyni, keď tam robil svoju úľavu, alebo keď spal, neurobil to, nezabral to do svojich rúk. Vyzerá to, že to je fakt čírého, čestného srdca a na konci svojej cesty, trajektórie, tam niečo uvidíme z toho Dávida, čudného, zvláštneho, ktorý zosnuje úkladnú vraždu, aby mohol získať ženu a mohol ju mať. A znova ja vôbec nechcem znižovať hodnotu. Je o ňom napísané, veľmi uznanlivo o ňom píše písmo. Veľké dielo má za sebou. Veľa požehnaní cez neho Boh vylial pre Izraelitov, ale v jeho živote sa niečo akoby neposunulo. A žalostný to mal výsledok. Nezaskočí to Pána Boha. Veľké dielo zrealizoval cez týchto mužov, ale on má ten flag vo svojom živote. Zoberme si Petra, apoštola, ktorý do bitky by bol za Krista ochotný ísť. Hej, že to čo je? Že tak, a ide nož, vytasí a vyrieši situáciu. Uprace tú situáciu. Čo títo tu, keď ja tu mám syna Boha z najvyššieho Boha vedľa seba. Prejde pár dní a že ja ho ani nepoznám. Kto? Kristus, ja som tam ani nebol, a pritom ešte nebolo prenasledovanie jeho učeníkov. Neskôr vidíme, Pavol ho musí napomenúť, lebo nechce jesť s obrátivšími ľuďmi z pohanov, lebo mu to prišlo ako Židovi, že tak toto je, že ďalej preč odo mňa. A Pavol ho musí napomínať. Nezaskočilo to Ježiša Krista, nezaskočilo to Pána Boha, veľké dielo cez neho konal, ale v jeho živote vidíme, že v čom sa neposunul. Jeho trajektória v niečom zostala
v nejakých oblastiach nezmenená. Keď vidíte okolo seba v spoločenstvách ľudí, trošku starších než ste vy, a čudujete sa, čo sa tu deje, že by pre nich neplatil Boží zámer, aby sa posvecovali, aby sa posunuli v živote? Že by pre nich neplatilo, že by pre tú prvú generáciu neplatilo, že môžu vojsť do zaslúbenej zeme? Mimochodom, ani ďalšia generácia to nemala upratané. Oni takisto prišli k Jozuovi, že počujú, že však tu sú nejaké ešte, že kmene, že a teraz oni nás tu zmastia, a on im hovorí, choďte a vyčistite si svoju zem sami. Prečo to neurobil Pán Boh? Prečo to nepozametá v našom živote? Lebo chce zdrojovať tú našu trajektóriu. A keď sa pýtame, čo mi pomôže sa rozhodnúť pre niečo, čo síce je ťažšie rozhodnutie, ale možno ti dá zmysel do tvojho života, je to, keď si tú otázku položíš, kým sa stávaš pri tom rozhodovaní? Kam to nasmeruje trajektóriu tvojho života? Skutočne to, čo nám dáva, a je to taký zvláštny zdroj v nás, a je to pocit spokojnosti, že som sa rozhodol tak, že to je dobré rozhodnutie. A teraz nie je v zmysle etické. Možno, že je etické a dobré stále dávať kedykoľvek pýtajú, ale keď ty máš pokušenie a máš problém povedať nie, tak možno, že tvojim posunom bude, že povieš, že nie. Vyzerá to ako neetické, ako nekresťanské to vyzerá. Ale to je tvoja cesta. Kým sa stávaš, keď sa dnes rozhodneš povedať nie, kam to nasmeruje tvoju trajektóriu, tvoju cestu. To bude krok v tom procese tvojho posvetenia. A toto je niečo, ktoré chcem sem priniesť, aby si to mohol tak vo svojom srdci ten dialog a teraz načúvaj tomu Duchu Božiemu v tebe a to môžeš urobiť, aj keď ešte nevieš, či vôbec veríš v jeho existenciu. Môžeš tak urobiť. Vyskúšaj to. Načúvaj, čo v tebe hovorí. Čo ti vynáša z tvojho života. Čo teraz máš na tom tvojom stole? A začni viesť teraz tú debatu, ten dialog. A skús si dať, teraz keď sa rozhoduješ, alebo keď máš pred sebou ťažký pondelok, alebo útorok, alebo týždeň, alebo dilemu veľkú, tak si skús položiť tú otázku, nezávisle od toho, čo ti je ktorá alternatíva ti je príjemná a ktorá menej, ale skús si položiť tú otázku, kým sa stávam. Keď tento milimeter a rozhodnem sa pre alternatívu A, kam to nasmeruje môj život? A keď tak urobím, keď zacítim, keď porozumiem tomu dialogu vo vnútri, tak zľahčí to ťažké rozhodnutie, spokojnosť s tým, že rozvíjaš svoju svetosť. Že určuješ, akú má trajektóriu tvoj život. Vôbec není garantované, že si sa rozhodol tak, že to bude príjemné. Vôbec není garantované, že kdokoľvek pozametá ten dvor, najmä vtedy, keď Pán Boh chce rozvinúť v tebe, aby si svoj dvor pozametal a vyčistil, ako tá časť Izraelitov. Choďte a vyčistite si svoju zem sami. Prečo? Veď to je bolo kruté, nie? Doteraz všetci pospolito. Všetci, keď išiel nepriateľ na území jedného, všetci išli bojovali. Na území druhého, všetci išli bojovali. A teraz im prečo hovorí, choďte a vyčistite si to sami? Lebo ostatní teraz nemajú čas, sú busy. Majú tam svojich kananeických nejakých zostatok nejakých tých národov. To neviem, či toto bol ten dôvod. Neviem, či to je dôvod, prečo Boh neurobí zázrak, ktorý by si želal v tvojom živote, či není prejavom jeho súčinnosti, aby tvoj život mal dobrú trajektóriu. Neviem, či nie je veľkorysejšie, že to za teba nepozametá, lebo to je tvoj životný priestor. Lebo je to tvoj triumf nad tým, čo doteraz si v živote mal. A možno to bude element, že to, čo doteraz bolo v tvojom živote, bolo niečo a nejaké a ťaží ťa to. Možno ťa to zraňovalo, možno ťa to rozčarováva aj smerom k Bohu. Ale tvojou otázkou nie je to, že čo bolo doteraz. Tvojou otázkou je, čo bude odteraz. Tvojou dobrou odpoveďou na to, čo doteraz bolo v tvojom živote, tvojou dobrou odpoveďou na to, čo bude nasledovať od tohoto bodu. A pomôže ti v tom, keď v tom nájdeš spočinutie, tak ti pomôže v tom
spokojnosť. Súhlasíte? Teraz si dáme chvíľočku ticha. Teda ja si dám chvíľočku ticha, vy ste zatiaľ málo hovorili. Tak skúste sa rozhovoriť vo vnútri. Skúste ten dialog trošku rozvinúť. Svätý Augustín povedal, že shlédam, že nejvíce Boha spoznávam v sobe samém. Skúste, či má pravdu. Skúste načúvať vo svojom srdci, aké to je fascinujúce, že Boh nám nedal vidieť ho, zažiť ho zmyslami. A skúste hľadať ten dialog a načúvajte, čo prináša do vášho života. Aké rozhodnutie, akú trajektóriu, kým sa stávaš, keď zostaneš v tom, čo ťa gňaví už roky. A načúvajte a budem chvíľočku ticho a nechajte, nech vyvstáva vo vás. Nie odpoveď na otázku správne, nesprávne, ale čo vo vás vyvstáva na otázku, čo je tvojou cestou. Zostaňte prosím v tomto dialogu vnútornom a skúste uvidieť to, čo vám Pán Boh premieta ako vašu zaslúbenú zem v tejto oblasti, ktorá tam vyvstala. Je to úplne v poriadku, keď sa vám ani nič neobjavuje. Nemajte s tým žiadny tlak. To není žiadna garancia, žiadna nútená správa. Ale načúvajte vo vašom srdci. Keď sa vám objavilo nejaké to vaša zaslúbená zem, tak skúste si definovať pri tejto predstave, čo vám robí ťažkosti sa tým smerom uberať. Skúste to definovať mikroskopicky detailne. Sú tam nejaké vaše obavy, strachy? Možno je to niečo, čo ťa prenasleduje. Možno je to niečo, čo ti niekto hovoril. Možno si myslíš, že si to myslia. Možno sa bojíš, že to, čo si budú myslieť, budú aj hovoriť. Hľadaj ten dialog tvoj vnútorný, čo ti robí ťažkým to rozhodnutie. Alebo ísť tým smerom. Rozvíjať smerovanie v tvojom živote. Ak si to definoval v sebe, ak tomu rozumieš, tak si to skús dobre uchopiť a dobre si to skús nejak zaznamenať v sebe. Kľudne si to zapíš, zapamätaj. Rozviň to. Niečo ti bráni v tom, aby tvoj život sa rozvíjal do plnosti. Keď už máš večný život, tak sa temnota snaží o to, aby ti to mlieko zhorklo v ústach. Aby si nemohol povedať, že to je dobré. Keď už ti nevedel zabrániť tomu, že máš večný život, tak ti bude chcieť vybrakovať plnosť života. Aby sa nemohlo naplniť v tvojom živote, že budeš vchádzať a vychádzať a nájdeš pastviny a tvoj život bude v hojnosti. Aby ti skyslo to svedectvo prítomného Boha v tvojom živote. Hľadaj teraz v tejto chvíli, ešte minútu tomu dajme. Čo je tá prekážka? Čo ti to robí ťažkým? Čoho sa tam obávaš? Aké tam je riziko? Čo ťa tam zneisťuje? A keď to nejak vieš sebe zadefinovať, tak si to len tak niekde odlož na poličku a možno v pondelok sa k tomu vrátiš, alebo možno ešte dnes večer. A teraz už sa vráť do prítomnosti sem ku mne, ku nám. A chcem vás tomu iba pár vetami povzbudiť. Nemusíte riešiť, či Boh bude mať, či Duch Svätý bude mať dostatok nástrojov a dostatok moci, aby vašu navigáciu prepočítal, keď ste sa zle rozhodli.
Nemusíte mať obavu, že on má nejaký problém vám povedať, ak niečo je treba, aby vám povedal. A nemajte obavu ani o to, že má problém povedať to spôsobom, ktorému určite porozumiete. Napriek tomu môžu naše životy vyzerať tak, ako koniec životov tej generácie Izraelitov. Ak sa modlíš o zázrak, kľudne sa modli a potom sa pozeraj, či zázrak sa neudeje tak, aby facilitoval tvoj rozvoj, tvoju trajektóriu, rozvíjal tvoju trajektóriu. Hľadaj, aké zázraky, čudné zázraky, nie práve príjemné, ťa držia v nejakom tom smere. Keď te nejaký pán Kováč vytáča, tak možno, že toho pána Kováča toľkokrát stretneš v živote a všade budeš obklopený pánom Kováčom, kým nezažiješ ten tvoj vlastný triumf nad tým, čo pán Kováč v tvojom živote znamená. Ak to je tvoja neistota, ak to je tvoja nespokojnosť so sebou, ak chceš zmeniť svoju trajektóriu života, tak uvažuj o tom, že čo je tá zaslúbená zem, čo je tvoj krok, ktorý by tomu smeroval, ako vieš pestovať toto smerovanie a keď sa tak rozhodneš, tak zotrvaj v tej spokojnosti, lebo to bude vytvárať to, kým sa stávaš. Tvojim zdrojom sa stáva spokojnosť z toho, že sa kým sa stávaš. Že kým si. Ak poznáte človeka, ktorý keď mal 35, tak bol niekedy taký uhundraný a keď sa to nezmenilo, tak v 70-ke je to uhundraný starý pes, ktorého všetci obchádzajú, tak to je typický príklad. Že nedošlo k zmene. Že je neznesiteľnejší. Stále viac. Že a potom ho znášajú tí, ktorí nemajú na výber. A väčšinou to sú potom sestričky v senior house. A oni za to dostávajú aspoň akú takú výplatu. Prajem vám, aby ste čo najväčšou mierou preberali zodpovednosť za to, kým sa stávate, akú trajektóriu má váš život, a aby vás posilňovala spokojnosť z dobrých rozhodnutí, ktoré pestujú smerovanie vášho života. Nech ste Bohom v tom požehnaní. Ďakujem vám za pozornosť.